budem dávať červené. Teraz si zoberieme žltú. Dám tak, že niekedy môže ísť cez seba. Chápeš? Niekedy pôjde aj cez seba. Pekné to je. Mne sa to páči. Mne sa to robí sa to švíku. Sme mohli ísť do toho Lidlu, majú tam tie koše, ja som taký koš na plasty chcela jeden si kúpiť. Také srandovné. Taký koš, jak bol v Nemecku, v Nordenej, v kuchyni, vieš, ten taký veľký zelený sačok zavesený. Také majú? Pekné, nie? Tak sprejerské. By som nič nepovedal, keby bolo aspoň 3 čísla. A ešte jednu farbu máš, Hugo. Viem. Hej, máš aj myštičku od tam. Čo máš húbky v nej, tá húbky si vyberá, do toho si